Šéfe, tak se pýtam, všade akcia, Trnava, Bratislava, Trenčín, Žilina a my na východze čo? Nič? Žiaden darček pre našich zákazníkov. Darčeky, čo si myslíte, že som Mikuláš? Ale niečo zaujímavé si zaslúžia aj naši zákazníci. Nejaký dar. Mám to, tak im dáme moju fotku s podpisom. Jolka sa pýtala aj na telefónne číslo. Môj telefon? Nikdy. Šéfe, tá už keď nie číslo, tak aspoň vankúšek betke našej rozkladacej za 159 eur. Šéfi, no. Miňo vankúše? No, dobre, radšej ak to číslo. Dajme vankúše. Šefino, tak, k rozkladacej posteli betka, tieto vankúše zadarmo pre celý východ. Presne tak. Čaute. Díky, šefe. Dobrý spánok. Je Wood Service.